Hola, soy Tomás. Me tomo un año aprender a hablar español. Hneď potom som šiel do Mexika. Nikdy predtým som nehovoril po roku učenia novým jazykom tak dobre ako tam. Španielčinu som sa učil metódami, ktoré sú nás neznáme, ale používali ich už americkí špióni počas druhej svetovej vojny, kedy sa potrebovali naučiť nový jazyk rýchlo a veľmi dobre. U nás sú tieto metódy paradoxne zatiaľ úplne neznáme. V môjom prípade to bol experiment na španielčine, ale tieto metódy fungujú úplne pre všetky jazyky. Sám na sebe som vyskúšal, že to naozaj funguje, preto som napísal knihu, aby tieto špionské metódy mohol vyskúšať každý.